ráno. Tento motív mal byť pôvodne na toto plátno, lenže toto plátno je tak zdevastované, že sa nedalo. Tak som sa rozhodla otvárať nové tak grambľavo, ako ten, ktorého dobrosť si milíme s jeho hlúposťou. Ale ten grambľavý bol Andrej. Však Andrej. Naposledy som takéto enormné množstvo oranžovej farby videla, keď som pozerávala Gogové videá a ten sa identifikoval ako Šiška. Šiška, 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 šiška. Najprv nostalgické okienko s Pokémonmi, teraz Gogo. Čo príde ďalšie? Cčka? Tamagotchi? No dobre, stačí. A teraz mi povedzte, kto z vás plakal, keď hasínol Charmanderový plamienok chvostíku. Priznajte sa. Každý krát, keď ja a plátno splínieme v jedno, emócie vo mne tancujú ako modré vlnky riek. Každý krát, keď kvapka farby zaschne, viem, že kúsok zo mňa tu je navždy. A ten pocit mi nevezme nik. Priatelia blízkeho charakteru to robí vtedy, keď hmyzo sadne na obraz. Sprejovaný obraz, neuschnutý obraz. Čo mám robiť? Charmander vypáli. Hmyzo zmizol a to sa môžem pekne podpísať zase bielou fixkou, ako to ja ľúbim. Mám toto ešte ospevovať, alebo už viete? Ja som majiteľom tohto obrázku. No môžeš byť ním aj ty. Ahoj.